Že oci sme zakričala. Políciu na čo? Však my sme ho takme zbili. Koľko domov A čo by si polícia nezobral nič, čo by si pripravila? Čo? Polícia? Nemal nič pri sebe zatiaľ, lebo ja som hneď zareagovala, ja som hneď proste išla za tým, že tam je otec, on si nestihal zatiaľ nič vybrať. Však ale to, jak to dokážeš? Čo mu budeš dokazovať? O čom? Teba by 5-krát zavolali na políciu. No nie, 10, ešte by si bol vinovatý. No. A som mu povedal, ešte raz chytíš túto pučku, reku. Potom ja som ho vykopol naposledy do ryti, tak letel dolu z toho, tých schodov, vieš. A Jakub takú zaprašenú rukavicu ešte mal, lebo však robili nie. On ho tak dobil, že sa mu prašil z tej rukavice. To až bolo komické, že vlastne bol stále nezaprašený. No počkaj, bol to Jakubov kamarád. Ale on to proste, on sa na ňo ako odvolával, takže, ale Jakub poznal ho, ale z videnia možno, tak. Proste však vôbec ako není nejako, že by tam každý už aj otca ale to bolo zrovna potom, že inak možno by sme ho neboli dobili, ale predtým mi zobrali ten počítač. To bolo 2 týždne, alebo 3. Mi zobral niekto cez okno, alebo kade, ja neviem, mi zobral mu notebook z ordinácie. A toto už má reku, teraz tak toto už mu reku nedarujeme. Tak sme mu dali aj za ten počítač, aj za všetko. Aj za tú Ibizu, lebo aj tá Ibiza to už bolo predtým, vieš. To je aj za druhých. No to bol fakt, že keby, že tam otec není dole, tak ja neviem čo, fakt, že mi strekne do očí, alebo čo, lebo mal aplikáciu pri sebe. Lebo on nevedel, že ja som tam bola ticho sedela a on... Jo, dobre, postavil sa na to. No jasná, to je v poriadku. Pavle. Vypoď si maminku. No, nechej toho už. A hlavne, aby si tady niečo pomohol a správal sa slušne. Však počkajte ešte vy. Počkaj, im hovorím. Jo, vlastne. Ty keď pôjdeš, tak ty mi vadiť nebudeš, tak ty ma tu len iba štútuješ ty. No už choď. Lebo mi plece odrať. No, ahoj. Ahoj. Pozdravuj strejca. Ty pozdravuj Dulinku, dobre? Určite. Evi, ahoj. Ahoj. Tak príďte. Dobre. Jak sa budeme snažiť? Ahoj. Aj čo? Jedna mňa. A tak nedomám, že nám nechceš 350 korun za strihanie. Nie. Ty máš oné väčší drahokam. 220, babi. No? Ahoj. 220, to si Tak mám 220. Detka. Ahoj. Alenka, vymyslí s tými bicyklami. Pozdravuj. Jo. Nazdar. Pustu, že Nie.